Som doktor Anton Mócik, kandidát vied, mám 74 rokov, bol som indikovaný na liečbu v protonovom centre v Prahe. Som teraz, celkové mám 5 ožiarov, som práve po 4. ožiare. To ožarovanie prebieha každý druhý deň. Nemám žiadne príznaky alebo vedľajšie účinky z tohto ožarovania. Som normálne mobilný, dokonca cez víkend som absolvoval vlakom cestu z Prahy do Banskej Bystrice a potom späť. No a čo odkázať slovenským pacientom? Snáď len toľko, že pokiaľ sú indikovaní medicínsky na túto liečbu, tak budú mať, dúfam, podobné veľmi príjemné skúsenosti s touto metodikou a s touto liečbou 21. storočia.